Priatelia, vedeli ste, že Washingtonia robusta je jedna z najrýchlejšie rastúcich paliem? Má nádherný robustný kmeň, čo už má aj v názve, a krásne široké listy. Tento druh palmy pochádza z Mexika, čiže mnohí ju možno poznáte aj pod názvom ako mexická palma. Keď je pestovaná v kvetináči, nezabúdame na správnu veľkosť kochlíka, pretože má rozsiahle korene a potrebuje teda veľa živín. V letných mesiacoch polievame kľudne aj každý deň, keď máme slnečné dni, má rada veľa vody. No a keď je pestovaná vo voľnej pôde, tam nezabúdame na zimovanie, takže to netreba podceniť. Ideálne zimovanie, forma zimovania je makrolónový kryt, ktorý vieme nejakým spôsobom aj odvetrať a vykurovať ho. A taká zaujímavosť, táto palmička je symbolom mesta Las Vegas, kde teda viete nájsť tieto palmičky bežne na uliciach vysadené. My tu v Bánovciach nad Bebravou máme vysadenú takúto krásnu Washingtoniu filiferu. Filifera je veľmi podobná robuste, ale má kratší a hrubší kmeň. Máme ju takto pekne začistenú, takže to je veľmi tiež zaujímavé. No a o chvíľočku tu budeme už aj strihať listy, staršie, ktoré nám pomaličky žltnú a schnú. No a v zime ju dávame do makrolónového krytu, ktorý vykurujeme a pravidelne vetráme. Príďte si vybrať osobne do našej záhrady v Bánovciach nad Bebravou, prípadne si viete pozrieť náš web palmy-cicasy.sk a rastlinku vám radi privezieme. Ahojte!